Elín. Čus. A budeme tu hrať Murder Mystery. Sme tu, že len dve na jej primate server. Juhu. Keď sa niekto joine, tak mňa picne. Aj mňa. Keď sa Michal joine, tak keď budem šerif, ja ho zastrelím normálne, keď bude innocent. A poviem ja, že vyhral som. No. Šerif! Nemusíme hovoriť, čo sme, lebo už to vieme. Takže ja som logický murder. A ja som na koľkatke bude. Jaj, ty si v kinke a ty sa nám tam skrývať za rohom. Vyskúšam si aspoň pivku. Do prčic, ja ťa odbachnem. A teraz by si... Ale ja neviem, kde si. Ani ja. A ja viem, kde si. Ja som zasadila. Najlepšia zbraň pílka. Pílka, ja ti dám taká pílka. Ty si pílka na masake. Tak mi daj pílku. Daj mi ty pílku. Give me pílka. Give me pílka. I give you. Ja ti dám, že toto. Jedinečná moja zbraň. To je najlepšia zbraň na svete. Yes! Ty jes celá. Jes budeš... A ja si tu sadnem. Halelúja! Tak pozeraj. Dobrá fotka. Dobré pozovanie. Zase. Halelúja. Nebudeme vedľa seba. Veď máme fight. Však máme, jasné, že máme fight. Čo by sme nemali? Dneska sa mi chce hádať. Dnes zasekol mobil. Dneska sa mi chce len hádať. Čo? Hovorím, že dneska sa mi chce len hádať. Ja ti dám také hádzanie, než to budem murder, tak budem po tebe super, nepoviem ti ani halelúja, ani malelúja, ani nič. Tak dobre. A potom ti poviem, že hale prdel. To je nový song, hale prdel. To je dvojka, to je za dvojka. Malelúja. To ani dvojka v Playtime. Filipko ide hrať Poppy Playtime. To mám. To prišlo. Mám Poppy Playtime. Murder, prosím. Áno. Šerif, yes. Zabijem Elinku, bude plačkať, že prehrala ako šerif. Nie, budem robiť. Nie, počkaj, ja budem robiť. Wow. Že... Wow. A neviem, kde si, vieš. A vieš, že a ja neviem, kde si ty. Ne. A možno sa nájdeme, vieš. Ja som na veľkej chodbe. A ja. Ty tam nie si. Ja ti tam vidím stopy, takže nestrieľaj, počkaj, ja sa len nakúknem. Kde si? Ja som vo veľkej. Ja viem, kde si. Počkaj. Áno, už tam. Čakám. Som vo výťahu. Vieš tam. Čau. Môžeme fight. Poďme. Rozmnožovaciu sústavu robíme. Mám to. Edla, ale tebe to nefarbí ten nôž. Ja viem. Prečo? Ale mne to farbí. Je hugi. Ale ľudia. No, čo chce Aska? Ja ti dám najvzácnejšiu zbraň, aha, takúto. A ja ti dám ešte vzácnejšiu. Nie,
Toto je vzácne. Počkaj, ešte jednu máš, tak dobre. A ja ti dám ešte jednu. Ešte čo máš? Skús. Ešte dám Čo to mám aj ja? Ešte dám toto. Počkaj, plate ešte mám dám iba toto. jednu. Za to chcem 4. Šerif. Moderko. Elinka bude dead. Alebo ja budem dead. No to by som nechcela. A nie. Ahoj, Eluška, peluška. Ja ti dám také pelušky, jak prčic. Vieš, že sa len tak strieľam. Len tak, úvodok. Peluška, kde si? Dole. Keď Koľko tam ťa na mňa vidím. dávaš? Ja som už na 2. Ja som na jednotečke. Teda no. Počkaj, sekol som mobil, dobre? Už je to OK. Rybučan. Kde je Eluska? Máš tam ďaleko. Ani pán Boh nevie. No, určite. Ty si kde? Na 2. Kde si? Ahoj. Vidím ťa. Videla som ťa. No gonil sa na vás. Ten do popy Takže inocentka. Stále. Ja tam nie som. Ja viem, že tam nie si, lebo vidím, že utekáš pri krabičky. Ten mi haví vrk. Vôbec tam nie. Ela. Máš. Nice! Filipko, joini sa. Budú sa joinu na Elinku. Alebo na Elu sa joini. Na mňa. Ale mu to ukazuje, že Liu. Ja si idem pôjsť Aha. Napíš tam. To prčiť, daj mi to. Elin, choď. On ma asi to nemá. vadí. Neviem. Pridal si ťa. Po tomto kole, OK, Filipko? Dobre, potom to kole si ťa pridám. No, Aska. Toto je najvzácnejšia zbraň. A ja ju mám 4-krát. Murd, yes. Elín. Elin, si ťa Sheriff po tomto... saves the day. No. Kde si, vonku či vnútri? Vo vnútri, ale idem von. Som na ceste. Šerifko, je v akcii. Viem, že tam špek. Kde si? Vo vnútri alebo vonku? Velvel. Ja som vnútri. Ja som vonku. OK, nezabíjajme sa, skríz nožík. Ahoj. A môžeme začať. Dneska sa mi chce. Ale prečo mne to nefarbí? Ja neviem. Ja si kúpila pokazenú verziu. Ty, ja ti dám takú pokazenú verziu. A Ja sa- si ma Elin, teraz si Jak sa volá Filipko? Kapor? Kapor 2, 2, 3, 4. Musím ísť. OK, tak Musím ahoj. ísť potom. Ľudia, dávajte Ja nemám odbery. domáce. Ľudia, dávajte odbery, lajky, komentáre, to je jedno. A toto bude za toto video všetko. Čaute.